Môžeš. A táča to už? Svetlo, drž. Počka, ja musím ďobnúť do kamery, lebo to vypne. No, ideš. Môžem. Vítam každého sledovateľa tohto videa, ktorý sa rozhodol nájsť si chvíľu času a pozrieť si, ako prebiehal lyžiarsky, ktorý sa uskutočnil v dňoch 4. až 8. marca 2019, pričom sa lyžovalo iba 4. až 7. že sa lyžovalo len 4. až 7. Dobre, fajn, budeme pokračovať. No, dobre, svetlo drž. Dobre, ideme ešte raz. Teraz už vážne. Pričom sa lyžovalo len 4. až 7. marca. Tu sú naše videá. Thank you.
krásne. Koľka to dneska? 7. 7. marca. Je dneska? Počkaj, fakt je dneska. Áno, dneska 7. Tak je dneska štvrtok 7. marca. Dneska 7. marca ukončujeme lyžiarsky zájazd cirkevného konzervatória z lyžiarskeho strediska Malá Lučina. Hotel Smrečina. Hotel Smrečina. 0 zo 14 osob bolo fyzicky poškodených. Ďakujem. Ani to nebolo drahé.